Výročku bude beseda, ktorú sme zahlásili ešte pred začiatkom tohto predstavenia a súčasne sa na nej všetci účinkujúci. Ešte predtým bolo by nám ľúto nevyužiť príležitosť, preto lebo medzi nami sa dnes večer nachádza aj vnúčka Jozefa Gregora Tajovského, pani Tatiana Šišková, ktorú poprosím, aby teraz prišla na chvíľočku na javisko. Ona docestovala z Prahy. Nech sa páči. Takisto poprosím kurátorku výstavy Frederiku Čujovú. Je to výstava, ktorú ste mali možnosť vidieť v našom dolnom foaje. Frederika Čujová nám prišla z Bratislavy, z divadelného ústavu a máme tu aj teatrológa Ladislava Lajchu, ktorého tiež poprosím na chvíľočku na javisko. Ešte jedna dáma, ktorú sa chceme na niečo opýtať, je tu z literárneho múzea, literárno-hudobného múzea v Banskej Bystrici. Je to pani Zlata Drolligová. Nech sa páči na javisku. A tiež pani autorku dnešnej hry poprosím, je to Katarína Vyšiková-Icingerová. Nech sa páči, to bude vysvetla. Pani Šišková, nevieme, je to také hypotetické, že či by Jozef Gregor Tajovský povedal tak ako v tejto hre, že je to ako zo života, ale vás tu máme a môžeme sa opýtať, aké sú vaše dojmy po tomto predstavení. Spoznávali ste miestami toho Gregora z vašich spomienok, toho starého otca? Určite, pretože vlastne materiály, ktoré sloužili autorce, byly autentické, konkrétní, a i když jsem starého otce nepoznala, tak v podstatě byl to člověk bouřlivý, miloval lidi, byli pořád v dluzích naši, to se jako prostě žili tím normálním životem. V Bratislavě ve vile vítali chudé studenty, malíře, byla jsem také v Nadlaku s maminkou a viděla jsem tam i slovenskou komunitu, viděla jsem i Zemanský dům, kde žili. A šli v životě nahoru, dolů, ale vím, že děda hrozně miloval lidi, pak tady bylo ukázáno vínečko, měl rád včely a od zemok, že si zatančil. A viděla jsem, že partnery hráli také manželé v životě, takže věřím, že se jim to hrálo velmi hezky. Jedině si pamatuju babičku, že byla trošku silnější a větší. To je snad jediný rozdíl, protože jinak temperament jako Hana Gregorová také měla. Já ji ale pamatuju už jako babičku, která byla velmi laskavá a k nám vnukům se chovala s takovou jakoby láskou, podporovala nás. A to už tady skončilo, tady to skončilo životem Jozefa Gregora Tajovského. A pokud přijdu na Slovensko, tak si zažiju ten den té slávy a chvíle jako tady a je to vlastně díky všem, kteří tady tu hru mohli vytvořit a nastudovat. Takže vlastně si užívám něco, k čemu jsem přišla, jak slepý k houslím a je to moc hezký. Vlastně čerpala z těch dokumentárních prameňov a už keď se rozpráváme o tom, tak ja by som poprosil pána Ladislava Lajchu, pánu presne vás. Tiež máte veľmi vzácne spomienky a chcel by som, aby ste sa s nami ešte raz podelili, lebo niečo ste spomínali, keď bola vernisáž výstavy, ale väčšina z tých, ktorí tu zostali, nevedia, o čo ide. Takže vás poprosím, ešte raz nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážení prítomní, ja som vlastne posledný žijúci, ktorý bol na pohrebe Jozefa Gregora Tajovského. Bolo to v roku 1940. Cintorín stojí na svahu. Ten cintorín mi bol známy, pretože ako chlap som mal za 8 rokov, chodil som v Tajove do školy
cintorínom varili slivkový lekvár. Ako chlapci sme tam boli a čakali sme, kým nám daj volizovať kôstky. Vtedy ten život tajove bol veľmi ťažký. Môj otec tam bol šoférom, chodil autobusom z Bystrice cez tajov na kordíky a králiky. Samozrejme, ako chlapci sme sa hrávali, ja som ťahal mechy v kostole. Občas sme prestali ťahať, tak potom nám faraz od oltára sa na nás pozrel, tak sme zase začali ťahať. Ten cintorín mi bol povedomý, lebo leží tá moja sestra, ktorá tragicky zahynula v Tajove. Keď zomrel Jozef Gregor Tajovský v roku 1940, v Bratislave bol pohrebom legionár. Samozrejme, nemali ho radi tí, ktorí prišli vtedy k moci, pretože on bol verný Československej republike, podobne ako Janko Jesenský. Lenže využili vtedajší páni jeho meno, pohrebol so všetkými poctami, pretože zomieral legionár, vojak prvej svetovej vojny, hrdina tej vojny, spisovateľ, významný dramatik. A potom telo Jozefa Gregora Tajovského odviezli do Tajova. Učiteľ a riaditeľ v jednej osobe nás vzal ako deti. A boli sme na pohrebe, keď ukladali do hrobu telo Jozefa Gregora Tajovského. To dnes si spomínam tú hrbu tých kytíc, ktorými zasypali hrob. Bol som vtedy samozrejme 8-ročný, ktorý som nechápal, kto zomrel. Vedel som, že sme boli na pohrebe Jozefa Gregora Tajovského, čo nám pán učiteľ Herian vysvetlil. Samozrejme, že vtedy som netušil, že prejde 14 rokov a ja ako študent divadelnej vedy, divadelnej fakulty Akadémie múzických umení sa zúčastním jedného takého príjemného večera, na ktorom Hanna Gregorová pozvala hostí a spomínala na celý svoj život. Jozef Gregor Tajovský sa vlastne prelínal mojím životom divadelného historika, pretože sledoval som jeho prácu, študoval som jeho život. A Karol Zachár mi spomínal, keď sme robili jeho katalóg, že v roku 1938, keď Dagmar Gregorová končila konzervatórium, tak Jozef Gregor Tajovský požiadal Janka Borodáča, aby režiroval ženský zákon v Prahe, v ktorom vystupovala. Mladý Karol Zachar, študent tej Prahe, robil vlastne akoby inšpicienta, asistenta režie Jankovi Borodáčovi. A keď prišiel 1939 a rozpadla sa Československá republika, tak Karol Zachar prešiel do Bratislavy, stal sa poslucháčom Hudobnej a dramatickej akadémie a súčasne prešiel do Slovenského národného divadla. Tento Zachar preniesol vlastne štafetu inscenovania tradície hier Jozefa Gregora Tajovského v Národnom divadle. Gregor Tajovský nezažil veľa radostí. Veď po roku 1920, keď sa vrátil do republiky ako legionár, staral sa o tých chudákov, ktorí prišli z vojny, za ním chodili, vybavovali im rôzne zamestnania, podpory, čo robil pre ľudí, čo sa len dalo. A pomery v Breslavskom národnom divadle boli také, že keď inscenovali smrť Dürka Langsfelda, Tajovský pozeral do hľadiska. Bolo mu smutno, pretože pre koho to vlastne napísal, keď tam takmer nikto neprišiel.
Potom prišli inscenácie Statky z metky, Ženský zákon. Vtedy Paul Krial napísal aj ďalšie hry, ktoré sa inscenovali i prvý deň Nový život, Blúznivci, Hrdina. Ale potom prišiel 1939, vojna, znova vojna, už bol starý a s Jankom Jesenským si uvedomili, že odrazu to, čo, v čo verili, čo budovali, čo spolu vytvárali, odrazu sa to rozpadlo, rozsypalo. Janko Jesenský prežil do roku 1946 a komentoval udalosti vojny. Tajovský v roku 1940 odišiel. On odišiel, ale jeho hry zostali a už v roku 1941 Borodáš naštudoval Ženský zákon, s ktorým herečky a herci Slovenského národného divadla zacestovali so slovenskými robotníkmi v Nemecku, aby im zaniesli kus domova. Karol Zachar v nasledujúcich 10 ročiach bol stelesnením a predlžením tradícií inscenovania hry Jozefa Gregora Tajovského. Ja si spomínam na Statky z metky, ktoré režíroval v Národnom divadle v Prahe v roku 52. Spomínam si na ďalšie inscenácie v Brejslovskom národnom divadle a zažil som samozrejme aj nástup Miloša Pietora, ktorého príspevok k inscenovaní hry Jozefa Gregora Tajovského je výnimočný a prelomový. Statky z metky v roku 1972 na novej scéne a potom Nový život v Slovenskom národnom divadle v 70. rokoch. Bolo mi veľkým potešením, keď som si uvedomil, že Tajovský napísal hry, ktoré prešli celým stáročím a prešli aj do nového tisícročia. Pavol Haspra inscenoval Ženský zákon v záhoráckom nárečí. Pripísal ho básnik Moravčík. Samozrejme, že tá inscenácia vyvolá v istých kruhoch rozpaky, pretože málo kto si vedel predstaviť, že by Jozef Gregor Tajovský sa mohol hrať v záhoráckom nárečí. Sám som záhorák a viem si oceniť tú odvahu Moravčíka aj Haspru, že sa k tomuto odhodlali. Táto inscenácia bola nesmierne úspešná a vlastne keď už prestali hrať náspev malované, keď už Michal Dočelmanský povedal, že hádam 60-ročný Jánošik, že už naplnil svoj čas, tak potom prišiel Tajovského Ženský zákon, ktorý sa len potvrdilo, aké jadro, umelecké jadro Tajovský v sebe niesol, aké posolstvo dal slovenskému divadelnému umeniu. Dnes večer sme videli to jemné pásmo, v ktorom ožil tajovský človek, tajovský dramatik. Som veľmi povďačný za to, že som to mohol vidieť a dnes večer s vami zažiť. Ja som potom ešte pôsobil v klube Jozefa Gregora Tajovského, Jozefa Murgaša a také sprevádzanie Tajovského môjim životom som uzavrel divadelným slovníkom Jozefa Gregora Tajovského, ktorý vyšiel v náklade 50 exemplárov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánu Rajkovi za tieto vzácne informácie a autentické spomienky. Samozrejme, že zachovávanie spomienok je aj náplňou. Prichádzajú umelci, nech sa páči, pripojte sa nám. Je aj náplňou múzea a o pamätnej izbe niektorí možno vedia, niektorí ani nie, tak poprosím pani Trulikovú, aby nám trošku približila túto expozíciu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja pracujem ako kurátorka literárnom a hudobnom múzeu v Banskej Bystrici. V súčasnosti v našem múzeu patrí do štátnej pod štátnu vedeckú knižnicu. Sadím sa. A naše múzeum spravuje zbierky a
Jozefa Gregora Tajovského. My sme regionálne múzeum zamerané na regionálnych autorov a Jozef Gregor Tajovský samozrejme patrí medzi nich. A pre mňa aj pre mojich kolegov je veľmi potešujúce, že máme bohaté zbierky, bohato zastúpené zbierky Jozefa Gregora Tajovského aj u nás v Literárnom a hudobnom múzeu, za čo naozaj patrí vďaka práve aj vnúčke Tatiane Šiškovej a dcere Jozefa Gregora Tajovského a Hany Gregorovej, pani Dagmar Gregorovej Prášilovej, ich maminke teda, obdarovali nás mnohými zbierkami. V Tajove, kde sa Jozef Gregor Tajovský narodil, je pamätný dom a je tam stála expozícia. V Literárnom a hudobnom múzeu máme tiež aj stálu expozíciu, ale u nás sú aj putovné expozície a putovné výstavy, ale v Tajove je stála expozícia. Vznikla v roku 1968 aj veľkou zásluhou pána učiteľa a dlhoročného lektora v pamätnom dome Jozefa Šeba. Tam v Tajove, ak vás môžem pozvať, tak veľmi rada budem v vašej návšteve. Aj lektorka, ktorá tam je zamestnaná, ktorá vás prevedie celým pamätným domom. Sú tam rôzne a veľmi vzácne zbierky Tajovského. Iba jednu, len tak pripomeniem, je tam napríklad aj vychádzková palica, ktorú doniesol Jozef Gregor Tajovský z Japonska pre svoju svokru. Aj v tejto hre bolo ukázané, že tá svokra bola na Tajovského prísna, trošku odmeraná, no, že nebola veľmi naklonená na začiatku sobášu Tajovského s Hanou Gregorovou, teda s Hanou Vilkovou. A Tajovský aj vo svojich spomienkach si potom veľmi vážil tú svoju svokru, pretože mu aj radila, ako má byť aj prísny niekedy na manželku. Proste to bola taká správna svokra, ktorú mal nakoniec rád a jej doviezol vychádzkovú palicu z Japonska, pretože Tajovský sa vracal potom po vojne s legiami aj cez Japonsko. V Literárnom a hudobnom múzeu ešte vám chcem povedať, že máme vyše 900 listov korešpondencie vzájomnej Tajovského s Hanou Gregorovou. Aj rodinná korešpondencia sa nachádza v Literárnom a hudobnom múzeu. A tu ich súkromnú vzájomnú korešpondenciu manželov vydala knižne aj dcéra Dagmar. Volá sa Listy, príbeh manželstva. My sa venujeme práve takej, ani nie, že propagácii, by som to tak nepovedala, že propagácii, ale v predstavení Tajovského aj v Literárnom a hudobnom múzeu chodia ku nám študenti zo stredných škôl, z vysokých škôl, zo základných škôl a podávame a predstavíme Tajovského ako človeka, teda ako nielen spisovateľa, ale ako aj človeka, ktorý prežíval aj radosti, aj šťastie, aj lásku, aj rozpory v manželstve. A vždy tam zdôrazňujeme, že je to aktuálne aj na súčasnosť, pretože aj v súčasnosti sú problémy v manželstvách. A oni, Tajovský s Hanou Gregorovou, si všetko vykonzultovali a bola tam tá vzájomná úcta a veľká otvorenosť, vzájomná otvorenosť. Tak budem veľmi rada, keď navštívite aj Literárne a hudobné múzeum, ktoré spravuje tie zbierky v Tajove, v pamätnom dome Jozefa Gregora Tajovského. A že sa tam Tajovský naozaj narodil, to doložila aj dcéra Dagmar, aj Hana Gregorova, keď bola na návšteve, tak viackrát spomínala, že tu sa môj manžel Jozef Gregor Tajovský narodil. A tam aj vyrastal u starých rodičov, ktorých aj zobrazil potom vo svojej literárnej tvorbe. Aj tuto sme mali možnosť vidieť starého otca, ktorý ho viedol v podstate celým svojim životom. Ešte by som chcela pochváliť aj vedenie divadla Jozefa Gregora Tajovského. Hrdo nesie meno tohto spisovateľa, pretože sa venuje aj tvorbe tohto autora a bola som aj na predstavení Inotaje, aj teraz na konci a Ženský zákon tiež tu
ste mali toto predstavenie, takže naozaj to meno Tajovského si toto divadlo aj zaslúži. Veľmi pekne, ešte keď spomíname výstavy, predtým ako sa venujeme samotnému predstaveniu a predlohe, tak chcel by som poprosiť kurátorku výstavy Frederiku Čujovú, aby nám malinko priblížila túto, ktorú máme a ktorej vernisáž bola dnes o 17. hodine v našom dolnom foaje. Nech sa páči. Nož, výstava Jozef Gregor Tajovský vznikala vlastne na pôde divadelného ústavu v Bratislave. Výstave sa tam venujeme väčšinou ako pracovníci oddelenia dokumentácie. My sme ľudia, ktorí triedíme, uchovávame a všelijakým možným spôsobom informačným spracúvame informácie ohľadom slovenského profesionálneho divadla, inscenácie osobnosti a všetky ostatné takéto záležitosti detailne. A vlastne táto naša práca nám tak trošku akoby pomáha, utvrdzuje nás v tom, aby sme boli vlastne stále v obraze, čo sa týka rozhľadenosti a informovanosti na rôzne témy. Teraz som sa zaoberala Tajovským. A môžem povedať, že som veľmi vďačná a veľmi rada za túto príležitosť, pretože osobnosť Jozefa Gregora Tajovského ma veľmi hlboko zaujala a chcela by som len podotknúť asi toľko. Najviac na mňa zapôsobil tento človek svojou otvorenosťou a úprimnosťou a s akou dokázal písať a hovoriť o všetkom tom, čo sa mu nepozdávalo, čo ho bolelo vlastne v živote ľudí. A aj napriek tomu, že si vyslúžil svojho času aj ostrú kritiku, aj veľakrát nepochopenie zo strany oficiálnych literárnych alebo divadelných kritikov, recenzentov, vyčítali mu, že prináša témy veľmi problematické až amorálne na javisko. Bolo tu isté, povedala by som, konzervatívne myslenie, ktorému sa až táto jeho úprimnosť spriečila. A možno práve vďaka tomu, vďaka tejto jeho úprimnosti sa stal takýmto nielen na svoju dobu renomovaným autorom, ale práve že klasikom, ktorý aj po mnohých desaťročiach, myslím si, stále má čo povedať. A občas nás aj naozaj tak vyzve, aby sme sa pozreli do minulosti a porozmýšľali nad tým, že možno aj my máme ešte vo svojom myslení nejaké zatvorené dvierka. No a aby som už dlho nehovorila, v podstate pripomeniem ešte ten pekný citát, ktorý sa mi na paneli našej výstavy nezmestil, keďže Tajovského môžeme považovať v tom, ako vlastne pracoval, ako písal, za takého dokumentaristu života. Povedal na margo v svojej poslednej divadelnej hry, ktorej okolnosti a ktorej názov zazneli aj tuna v tomto divadelnom predstavení, v tejto inscenácii dnes večer na javisku na margo hry Hrdina, povedal Jozef Gregor Tajovský ešte taký pekný citát: pamätaj si, nevymyslíš nikdy nič presvedčivejšieho, než je skutočnosť. Hosťom, lebo vy máte aj trochu dlhšiu cestu domov, trochu dlhšie vám to trvalo aj sem. Ďakujem pekne, teraz sa už budeme rozprávať s účinkujúcimi v predstavení. Ďakujem pekne.